Ah, tu si. Lea. Obraciam sa na teba ako na jedinú rozumnú dospelú osobu v mojom okolí. To máš blbé, mám 16. Dobre, vek je len číslo. Zapamätám si a pri najvhodnejšej príležitosti pripomeniem. Lea, potrebujem od teba pomoc. Treba zachrániť Luciu. A kedy nebolo treba Luciu zachraňovať? Ale teraz ju balamutí ten tvoj učiteľko a mne sa nejako nelúbi. Aký môj učiteľko? Ten nový, ten tmavý. Ideme za ňou. Yes. Mami? Nefunguje to. Chcela som robiť dobré skutky a skoro ma za to vyhodili z práce. Ste dokladačky? Ale nie, bola som za kasou. Mala som ako 50 eur, pretože som pomáhala ľuďom. Kašľam na celé hunu Gujena. Bože, mama. Najhoršie na tom je, že to vôbec nepomáha. Stále mám výčitky. No tak sa priznaj, no. Ne, nepriznávaj sa nikdy k ničomu. Ty si tam s otcom? A nemôžeš prísť za mnou? Potrebujem sa o niečom poradiť. Už asi viem, čo mám urobiť. No dobre, mami, tak to urob veci dospel a vieš, čo treba robiť. Ja teraz musím riešiť reálne veci. Jak dovolíš? Zasa idete zachraňovať Luciu. A na mne sa môžete všetci vykašľať, však? Poď.